Všetci vítajte dneska pri novom videu. Dneska hráme Gran Turismo, konkrétne Gran Turismo 5. Máme Nissan Skyline a ideme to vyhrať. Ideme si po víťazstvo. Snažíme sa ísť po stope. Ak sa vám toto video bude páčiť, dajte like. Ak nie, tak nedávajte nič. Íď do ryti s tou krhlou. Ideme po stope pekne, brzda, ručná, trošku drifty. No, ideme. Je to automat, takže nemôžem si sám radiť rýchlosti. Keď sa pozrieme za seba, tak nikto tu není. Ešte jedno kolo. Tu na tejto zatačke, čo tu bude teraz, tak tam dáme taký menší drift. Na tejto. No dobre, to sa nám nepodarilo. Počkáme aj tak na nich. Ideme po ňom. Musíme to vyhrať. Ja nespravím vodičak. Poď po ňom. Ty krhla jedna. Celý Nissan. Poď, obehni tú krhlu. No, na parádu. Posledné kolo tu zadriftujem troška. Yes. Toto bolo pre toto video všetko. Ak sa vám to páčilo, tak dajte like a odber. Čaute.